Štvrtkovým večerným mestom sa prehnala tlupa malých strašidiel a masiek. Centrum voľného času v Žarnovici organizoval už po tretíkrát lampionový sprievod v maskách. Obnovili sme tak vlastne bývalú tradíciu, ktorá v Žarnovici bola zaužívaná a chceme v nej pokračovať. Myslím si, že sa nás zišlo tak okolo stovky malých a veľkých záujemcov, ktorí vlastne si prešli trasu mestom, viac menej sídliskom, a pri návrate do cieľa ich čakal teplý helovínsky alebo nazvime to bosorácky čaj. K dispozícii pre najmenších bolo zabezpečené aj kreslenie na tvár a každý dostal aj lízatka. Sprievodný program sme mali pripravený. Chceli sme najprv privítať sprievod ohňostrojom, ale to sme trošku obmenili, aby to nebolo také ako v lani. Tak sme sa rozhodli, že budeme vypúšťať balóny šťastia a myslím si, že tieto balóny veľmi hlavne tých malých zaujali a takisto vlastne boli zaujatí a nadšení aj tým bosoráckym čajom. Je to vlastne teplý čaj, do ktorého sa dajú kocky suchého ľadu a vlastne ten čaj potom dymí a má to takú zvláštnu, takú dušičkovskú atmosféru. Dneska sa mi páčilo preto, lebo tu bude ešte veľa rôznych aktivít a bola tu sranda. No ja som maské futbalistu a páči sa mi tu a prišiel som sem kvôli tomu, aby som sa zabavil. No a čo, zabavil si sa? No. Dobre bolo? Áno. No prišli sme na sprievod, aby sme sa poprechádzali, síce sa nám lampióny vybili, ale no nevadí a je tu sranda. Aha, a prečo nemáte masky? Masky budeme mať až potom, čo budeme prespávať v centrum voľného času. Akcia vonku sa asi po 1,5 hodine skončila, no pre mnohých pokračovala až do rána. Odvážne deti, ktoré sa prihlásili do centra voľného času, je ich pre vašu informáciu viac ako 30. Strávia so mnou a s Majkou noc v centre voľného času. Máme pre nich pripravené rôzne zábavné hry a také bosorácké veci. Potom máme pripravené masky a vlastne akože celý ten program sa bude odvíjať v takom helovínskom alebo bosoráckom alebo maškarnom duchu. A vlastne až do rána, končíme zajtra ráno o 9:00. Atmosféra býva úžasná, nerobíme to prvýkrát, začali sme to robiť už asi 5 rokov dozadu. Naozaj, decka sú veľmi živé, veľmi spontánne, navrhujú oni aj samé rôzne aktivity, rôzne hry. Čiže náš malý domček, naše centrum voľného času bude do rána žiť deťmi nášho mesta.